ľudia, môj meno je Kika Smile, dneska to bude video, ako mi Lola TV dala balík. Pustíme sa do toho. Balík vyzerá tak, to ja vám prečítam, čo tam je tam od Lenky pre Kiku, tak sa volám, už som to niekoľkokrát spomínala vo videu a tam tu je napísané, že otoč, vy to asi nevidíte, neviem, tam z lista. A je tu obsah balíka. Balík, obsah. Tak vám to prečítam. Tak je tu napísané dopis, niečo pre LPS, potom LPS tetovačky, nálepky, 4 obrázok, 5 prekvapenie, tam srdiečka smelík a 6 obrázky LPS, 7 obrázok psíka, 8 fotky LPS, jej! Tak pustíme sa do neho. Pak vyzerá takto, ako idem si ho pozrieť. Nebudem tu vyťahovať porade, pretože my sme už v Lola TV natáčali tú rozbalovačku, pretože 8-krát sa nám nahrávanie zrušilo, takže ja som to musela bohužiaľ tak zle urobiť. Takže tak. Prvé, čo tu mám a čo som vyťahla, sú tieto nálepky toho lišaka, píšaka. To sa mi hodí, takže ideme na ďalej. Ďalej je ten obrázok. Tu je napísané, že neotváraj nožnicami. Tam je napísané, že otoč a na otočenie bolo toto, že ja som to... No tak, obrázok vyzerá takto. A je tu napísané, že prepáč, že taký malý obrázok, ale väčší som nedokázala nakresliť. No, aj to sa hodí. Ideme ďalej. Ďalej, čo som vytiahla, to boli tie doplnky, takto na leukoplasty. Ja vám to takto ukážem. Takto. Ďalej, je tu takéto cute srdiečka. Ďalej kostička. Ďalej rybička. Ďalej je tu niečo takéto, a neviem, čo to je. Povieme to, že to bude no nie melón, ale je to ananás. Ďalej, čo som videla, bol tento nádherný LPS, ktorého nemám. Ďalej to boli tieto cute malinké obrážteky. Ďalej, čo som videla, bola táto tetovačka. Ďalej tu bolo milión malých fotiek. Ja vám ich ukážem tak v porade. Ďakujem za celý balík, čo tu bol. A najviac ďakujem za tie menšie fotky. Ďakujem za balík a ešte by som vám chcela oznámiť, že pomaly už súťaž končí. Keď o tom neviete, tak už vo štvrtok končí, takže dajte si napoľahlo. A ty Gigi Wolf, dúfam, že ešte ju robíš, tú súťaž, pretože pre teba mám nachystaný už balík predom. Aj môžete sa zapojiť aj vy a môže sa aj zapojiť hlavne Lola TV, potom sa ešte môže hlavne zapojiť Lala Rose a nakoniec Gigi Wolf. No a môže sa napojiť aj